Tak dobre. Ďalší život vo väzení. Idem si tu ja teda hrať basketbal. No. Bože, už ma to tu prestáva baviť. Ale tak lepšie je byť vonku ako dovnútra. Ísť tak, že v čile. Dobre kamaráti, takže dneska vás vítam pri hre Cubeboost a toto bude náš život. Takže nemám tu kameru hore, pretože toto bude môj život a ako žijeme v Cubeboost. 3, 2, 1. Hej, som vo svojom väzení. Ja som vo svojom väzení, sir. Som vo svojom väzení. Ne, ja som vo svojom väzení. Dajte povedať. Nerobte. Ja si iba zoberiem toto. Dobre, ideme sa najesť. Dobre, takže práve teraz sa ideme najesť. Dobre. A čo máme na obed? Donut. Ten mi nechutí, idem si dať tortu. Torta je dobrá. Hej. Hej. Dobre, utekáme, lebo si z toho aspoň trocha zaujímavé. Takže teraz opäť ako bude. Jo. Naspäť. Sa tam zase typkové. Ok, teraz my čo zrobíme? Sú iba nejaké kľúče. Cítim sa extra rýchlo. Dúfam, že aj som. Aj sme tu. Zdráme. Dobre, tam vidím loďku. Honíme sa strom. Ešte. Nie. Stávaj. To nemôžeš streliť. Zase to takto mám. Ideme na to. Poď. Dobre, dráme. Dobre. Dali sme to. Kam to je jediný ostrov,
ktorý má iba policajnú stanicu. Dobre. Tak, kamaráti, to bolo na dneska všetko a dúfam, že ste si užili vlastne deň, Kubus deň a takže to bolo dneska všetko. Čaute.